Milovaní, ste unavení. Mám nádej, že celý týždeň bol taký dravý, napätý, ťažký a vy ste tu. Možno niektorí už od 5. od 4. na 6. keď sme mali aj krížovú cestu. Svätý otec František nás povzbudzuje kňazov, aby sme kazali stručne, jasne, krátko. No, nie vždy sa nám to podarí. A len tak pre zopakovanie. Asi, keby som sa tak spýtal niekoho z vás, kto si pamätá, z akého proroka sme čítali prvé čítanie. Pamätá si niekto? Ťažké, výborne. Dobre, tak to som presne čakal. A preto som si pripravil taký prierez toho, čo nám to prvé čítanie ponúka. Chcem sa zdieľať nad týmto spisom, nad týmto textom z knihy proroka Ozeáša. Možno je taký výnimočný prorok Ozeáš, možno ste o ňom počuli, nepočuli, ťažko povedať. On bol takzvaný prorok činu, v tom zmysle, že menej hovoril a viacej konal. Taký prvý moment, ktorý dostal aký impuls od Pána Boha, bolo, aby išiel a zobral si smilnú ženu. A ja vám teraz ponúknem niekoľko statí z tohto proroka, pretože to čítanie, ktoré sme dnes počuli, je vlastne z poslednej kapitoly tejto knihy, tohto spisu. A je takým zvýraznením, alebo zhrnutím, alebo potvrdením to, čo sa v celej tej knihe odohráva. Odporúčam také čítanie na víkend, to 14 kapitol, 10 a 5 je to. A budem čítať také krátke úryvky a potom ich tak nejak zhodnotím alebo zjednotím. Hospodín mi povedal, miluj ženu, ktorá miluje zlo, cudzoloží. Práve tak, ako Hospodín miluje Izraelitov, ktorí sa obracajú k iným bohom a majú radi hroznové koláče. Preto hľa, vyvábim si ťa, zavediem na púšť a prehovorím k tvojmu srdcu. Poďte, vráťte sa k Pánovi, on nás totiž roztrhal a on nás uzdraví. On nás udrel a on nás aj obviaže. Po dvoch dňoch nás osvieži, na tretí deň nás skriesi. Budeme žiť pred jeho tvárou a spoznáme ho. Sejú vietor a budú žať výchricu. Vyrastie steblo cez zrna, nebude z neho robiť sa múka. Ak by sa aj robila, zhltnujú cudzinci. Izrael je pohltený, teraz sú medzi národmi ako nikým nechcená nádoba. Keď bol Izrael malý, miloval som ho. Naučil som chodiť Efraima. Brával som ho na svoje ramená. Povrazmi ľudskosti som ho ťahal, lanami lásky. Bol som pre nich ako ten, čo nadľahčuje jarmo na čeluste. Skláňal som sa k nemu a dával som mu jesť. Ako by som ťa mohol vydať, Efraim, teba sa vzdať, Izrael? Ako by som ťa mohol vydať ako Adamu a naložiť s tebou ako s Cebojím? Moja myseľ sa obracia proti mne. Moje pocity ľútosti sa rozpalujú vo spolok. A ten záver, ktorý sme aj dnes počuli v tom čítaní. Lebo v tebe nájde zľutovanie nad sirotou. Vyliečím ich, odpadnutie. Budem ich slobodne milovať, lebo odvrátil sa od nich môj hnev. Budem ako rosa pre Izrael, on rozkvitne ako lalia. Prečo som vám chcel ponúknuť tieto slova? Preto, aby som vám zvýraznil tú základnú myšlienku, ktorú nám ponúka toto Božie slovo. A to je cesta pokáňa, cesta obrátenia človeka k Bohu. Veľmi dobre poznáme tú dynamiku, som to viackrát robil aj tu možno, že aký rozdiel svätého apoštola Pavla pred obrátením a po obrátení. Pamätáte si to niekto? Nikto. Neviete to vážne? Už som to tu musel robiť. Čiže toto je Pavol pred obrátením. Ako ja som Pavol, teda aj, ale som Miro, to nevadí. Pavol pred obrátením. Pavol po obrátení. To je jednoduchá matematika, ale tak hlboká, ktorá nám môže ukázať tú rovinu, aký je ten moment, alebo aká je tá cesta toho môjho obrátenia, aká je tá cesta toho môjho pokánia.
to je, mám úplne nový pohľad. Mám nový pohľad na skutočnosť, ktorú som predtým nevidel. A toto je základná myšlienka obrátenia, toto je základná myšlienka pokánia. Celý tento text nám hovorí o tom, že čo vlastne to pokánie je. My veľakrát v našom ponímaní vnímame pokánie ako moju snahu robiť niečo, čo je náročné, ťažké, čo ma formuje a čo som povinný urobiť. Ale toto Božie slovo, tento prorok Ozeáš, tieto texty, ktoré som vám prečítal, hovoria, že pokánie je v prvom rade zjavenie Božej lásky. V prvom rade Boh, ktorý sa zaujíma o človeka. Čiže pokánie nie je nejaká moja snaha. Až na druhom, až na treťom, až na piatom, až na siedmom mieste. V prvom rade je to Boh, ktorý je dobrý. Ktorý chce človeku ukázať, ako ho má rád a chce mu ukázať, ako je pre človeka, ako je človek pre neho dôležitý. A my vlastne tou cestou pokánia v prvom rade, v tom negatívnom ponímaní vnímame tú svoju biedu, ten svoj hriech. A v tom pozitívnom ponímaní toho pokánia vidíme tú svoju budúcnosť, vidíme nádej. To, čo sme si my možno tým svojím spôsobom života odobrali. A toto je tá cesta pokánia. Uvedomiť si, aký je Boh dobrý, aký je Boh veľký. A my až vtedy, keď nastúpime na túto cestu pokánia, zistíme, o čo všetko sme prišli, keď sme sa pozerali úplne iným smerom. O čo všetko sme prišli, keď sme sa odvrátili od Boha. A Boh aj napriek tomu nám hovorí, že nás bude neustále sprevádzať. Že nás bude viesť ako malé deti, že nás bude učiť chodiť, keď padneme, že nás znovu zodvihne. Že bude ten, ktorý nás osvieži, uzdraví. A my v tom našom ponímaní pokánia musíme spoznať túto pravdu v prvom rade. Uvedomiť si, aký je Boh dobrý voči mne. A preto ja chcem konať pokánie. Nie preto, že sa to patrí, ale preto, že si uvedomím, čo som všetko stratil tým, že som odišiel od Boha preč. Určite my máme možno v sebe tak vyformované, aj vďaka nám kňazom veľakrát, katechétom, neviem kým všetkým, rodičmi, že tá sviatosť zmierenia spočíva v tom vyznaní hriechu a v kňazskom rozrešení. Ale veľakrát tam zabudáme dodať aj v tej ľútosti. A ja veľakrát som možno taký smutný, lebo vnímam aj v tej sviatosti zmierenia, že veľakrát ľudia nepochopia túto rovinu ľútosti ako základný prvok môjho vyznania hriechu, môj sviatosti zmierenia. A veľakrát ľudia to tak povedia. Viete, tak som klamala toho manžela, lebo však som mu nechcela ublížiť. No tak to nie je až také zlo. Alebo viete, tak no spávam s tým svojim priateľom pravidelne, ale my sa máme tak radi a tak to nevidím ako také niečo zlé. A mnoho iných vecí. A ja, možno my kňazi niekedy sme v takej pozícii, že chceme ako keby tak posudzovať. Hop, no zlatý môj, ale si sa úplne sekol. A veľakrát nás Boh chce usvedčiť v tom, že neposudzuj toho človeka, ale skôr zaplač nad tým človekom, lebo ten človek jednoducho povedané nevie, kde je sever. Ten človek pozerá stále len v tom svojom pohľade. Vidí seba, vidí to svoje dobro, vidí to svoju túžbu, vidí nejaký ten svoj cieľ. A tak vás chcem tak pozbudiť aj poprosiť, aby ste aj vy možno tak aktívne v tom sviatosnom, v tom sviatosti zmierenia vyznávali ten svoj hriech, ale ľutovali ten svoj hriech. Viete, my veľakrát skončíme len v takej pozícii, že no to som už ja sa už nezmenil. Veď ja viem, že niektoré veci v tom mojom živote idú veľmi ťažko a menia sa veľmi ťažko. Ale keď toto poviem sám sebe, že ja budem hrešiť stále, však to vieme každý, že budeme hrešiť celý život. Ale to moje rozhodnutie musí byť, Pane, ja nechcem hrešiť. Ja sa chcem zrieknúť toho svojho hriechu. To, že na druhý deň padnem, že budem taký slabý, že sa nedokážem postaviť voči tomu hriechu, to už je druhá vec. Ale to moje rozhodnutie, Páne, ja chcem obrátiť svoj pohľad na Teba. Chcem odvrátiť sa od svojho hriechu. Bez tohto rozhodnutia je to naše pokánie nič. Ak ja sa nerozhodnem, že chcem zmeniť ten svoj pohľad, sa nerozhodnem, že chcem zmeniť to svoje zmýšľanie,
tak som nenastúpil na tú cestu pokánie. Tak som nespoznal, čo mi Boh ponúka, do čoho mňa Boh pozýva. A veľmi dobre vieme, ako skončíme. Budeme mať iných bohov. Tak ako ten prorok Ozeáš neustále bol pranierovaný alebo pranieroval ľud v tom, že ukazoval na tú skazenosť národa, ktorý si neváži Boha, ktorý je mu tak blízko ako nikto iný. A nachádza si iných bohov. A toto sme my veľakrát. Aj ja. V tej rovine, keď čokoľvek dám pred Pána Boha vo svojom živote. A môže to byť v odzokách aj dobré veci. Mať dobrú rodinu, mať dobrého manžela, deti, aby ma nejakým spôsobom tešili. Aby môj muž nepil, ale neviem čo všetko, aby som mal dobrú prácu, aby sme mali dobrú vládu. Neviem čokoľvek. Ak toto dám na prvé miesto, tak som nepochopil, že Boh je ten, ktorý ma chce viesť v živote. Že Boh je ten, ktorý ma pozýva, obráť sa. Lebo len vtedy, keď sa obrátiš, môžeš vidieť, čo ti ja chcem ponúknuť. A my veľakrát v tom živote prichádzame o veľké veci, ktoré nám Boh dáva. Pretože sa bojíme tejto cesty pokánia. A musíme si v srdci priznať, že sa bojíme opustiť niektoré veci, ktoré sú nám pekné, príjemné, ktoré nás tešia. Ja nehovorím, že toto všetko je zlé. Ale veľakrát sa nemôžeme otvoriť pre nové a veľké veci, ktoré nám Boh chce ponúknuť. Len keď my ich nemáme pred očami, pretože vidíme len tú svoju pohľad alebo ten svoj výrez, tak nie sme schopní prijať to všetko dobro, ktorým nás Boh chce zahrnúť. A tak vás chcem pozbudiť, drahí moji, aby ste v prvom rade vnímali veľkosť a dobrotu Boha ako moment vášho pokánia, ako vašej cesty obrátenia. Že to nie je nejaká namáhavá cesta, niečo, čo krvopotne musím v tom svojom živote znášať, ale že to je dobrota Boha, ktorú mi chce Boh v plnej miere prejaviť. A tak vám prajem, aby ste sa nebáli obrátiť. Aby ste sa nebáli vnímať novú perspektívu, do ktorej vás Boh pozýva. Aby ste prijali nové uzdravenie. Aby ste prijali nový pokoj, novú radosť, novú nádej. Lebo takýto je náš Boh. Takýto je Boh, ktorý miluje svoj ľud. Aj napriek tomu, že tento ľud je neverný. Aj napriek tomu, že tento ľud ho ešte veľakrát zradí. Prajem vám, aby ste si vyprosili takú milosť u Pána Boha, aby ste sa nebáli vždy byť tí, ktorí putujú na ceste pokánia. Ktorí si hovoria, že cesta pokánia je cesta medzi hriechom a medzi spásou. A to je tento náš život. Amen. Dobrý Bože, skláňame sa pred Tebou ako Tvoj ľud, ktorý vyznáva jediného a pravého Boha. Ako Tvoj ľud, ktorý túži byť blízko Bohu. Ľud, ktorý chce svoju nádej upierať na Teba. Ďakujte Pánovi, lebo je dobrý, lebo Jeho milosrdenstvo trvá na veky. Nech povie Izrael, Jeho milosrdenstvo trvá na veky. Nech povie dom Áronov, Jeho milosrdenstvo trvá na veky. Nech povedia tí, čo sa boja Pána, Jeho milosrdenstvo trvá na veky. V tiesni som vzýval Pána a Pán mi odpovedal a vyslobodil ma. Pán je so mnou, nemám sa čoho báť. Čo mi urobí človek? Pán je so mnou, medzi mojimi pomocníkmi, pohrdavo sa pozriem na tých, čo ma nenávidia. Lepšie je utekať sa k Pánovi, ako sa spoliehať na človeka. Lepšie je utekať sa k Pánovi, ako sa spoliehať na mocnárov. Pánova pravica sa pozdvihla. Pánova pravica mocne zasiahla. Neumriem, budem žiť a vyrozprávam skutky Pánovi. Kameň, čo stavitelia zavrhli, stal sa kameňom uholným.
To sa stalo na pokyn Pána, vec v našich očiach obdivuhodná. Toto je deň, ktorý učinil Pán. Plesajme a radujme sa v ňom. Pane, prosím, pomôž. Pane, prosím, dopraj úspech. Požehnaný, kto prichádza v mene Pánovom, žehnáme vás z Hospodinovho domu. Oslavujte Pána, lebo je dobrý, lebo jeho milosrdenstvo trvá na veky. Chceme ťa, Pane, oslavovať, lebo vyznávame, že ty si dobrý Boh. Boh, ktorý zhliadá na svoj vyvolený ľud. My ti ďakujeme, Pane, za to, že ti môžeme patriť, že sme tvoji. Že sme tvoj vyvolený, milovaný ľud. Ďakujeme ti, Pane, za to, že si nás vtlačil do tejto zeme. Ďakujeme ti, Pane, za to, že si nám dal túto zem do vlastníctva. Že si nás pozval byť tu doma a zveľadiť dielo tvojich rúk, tú krásu, ktorú si vložil aj do našej vlasti. Ďakujeme ti, Pane, za to, že si nás viedol svojimi dejinami, ktoré boli pre náš národ veľmi ťažké. Že si nás skúšal rôznymi udalosťami, okolnosťami, ale že si nám nikdy nedal zahynúť. Ďakujeme ti, Pane, za to, že tvoja pravica nás neustále sprevádza. Moc tvojho požehnania je neustále nad nami. Tak ti, Pane, ďakujem za každého člena tohto národa, ktorý od počiatku, kedy si nás stvoril, kráčal po tejto zemi. Ďakujem ti, Pane, za to dedičstvo, ktoré si nám dal. Za ten náš rodostrom, každého jednoho z nás. Ďakujeme ti, že tie dejiny národu sú dejiny mojimi, mojho brata, mojho priateľa. Aj ľudí, ktorých nepoznám. Ďakujem ti, Pane, že aj ty pre tento národ máš novú budúcnosť, novú nádej. Tak ťa prosím, Pane, aby si odpustil nášmu národu našu neprávosť, Pane, náš hriech nám odpustí. Odpusti nám, keď sme sa, Pane, v tých našich dejinách previnili voči Tebe, keď sme išli vlastnou cestou a nevideli sme Tvoje dobro, Tvoje požehnanie, Tvoju moc. Odpusti nám, Pane, vinu našich otcov, našich pravcov. Vinu, keď sme si vybrali iného Boha okrem Teba. Odpusti, Pane, vinu, keď sme my boli tí, ktorí krivdili iným národom. Keď sme otročovali iný národ, keď sme sa druhému národu vysmievali, keď sme druhý národ neprijali. Odpusť vinu, Pane, keď sme sa prehrešili sami proti sebe. Keď sme stúpali sami, Pane, po tých hodnotách, ktoré si nám Ty dal, aby sa nám dobre vodilo, aby sme boli ľud, ktorý je požehnaný. Odpusť, Pane, krivdu nášho ľudu. Uzdrav, Pane, naše dejiny. Na novo, Pane, vybuduj, vzkries našu identitu. Na novo nás posilňuj. Ukáž nám, Pane, kým sme. Môj Pane, prosím ťa za ten zajtrajší deň. Mnohí možno sú takí skeptickí, mnohí ľudia sú sklamaní. Nevidia nádej. Ťa, Pane, prosím, aby aj ten zajtrajší deň bol pre náš národ novým požehnaním. Aby si nánovo vylial svojho ducha na nás. Tak ťa chcem prosiť, Pane, za tých, ktorí pôjdu voliť a dar múdrosti, dar poznania, dar slobody, Pane. Chcem ťa zvlášť, Pane, prosiť za tých, ktorí kandidujú,
ktorý možno počas týchto mesiacov, týždňov boli strieľaní, ktorí boli znivočení, ktorí boli znevážení. Prosím ťa, Páne, za nich, aby si ich očistil, aby si ich uzdravil. Pane, veľakrát sme počas týchto dní premielali mená, znevažovali sme tieto osoby, hoci nepoznáme ich dejiny, nepoznáme ich poznanie. Tak ťa, Pane, prosím, aby tieto naše reči, ktoré ublížili, aby si ich Ty, Pane, odpustil. Aby si uzdravil tých ľudí, ktorým sme ublížili. Ťa zvlášť, Pane, prosím za tie rodiny týchto politikov, lebo takisto sú zmietaní neprávosťou. Veľakrát prežívajú obetu, keď ich najbližší sa dávajú do služby nám. Ďakujem Ti, Pane, za ich obetu, za ich trpezlivosť, ich zhovievavosť voči týmto najbližším, ktorí nám slúžia. Ty, Pane, buď odmenou. Ďakujem Ti, Pane, za tých, ktorí kandidujú, ktorí chcú slúžiť. Tým, Pane, daj ducha služby, ducha múdrosti, dar poznania. Ďakujem Ti, Pane, za to, že sa rozhodli slúžiť tomuto národu. Ty im buď požehnaním. Pane, nech tá naša budúcnosť bude akákoľvek. Veríme, že Ty nás neopustíš. Veríme, že Ty budeš s nami. Veríme, že Ty nás budeš naďalej sprevádzať svojim ramenom. Že nás budeš učiť chodiť. Že keď nebudeme vládať, že nás zodvihne, že budeš nás niesť na svojich ramenách. Že nás budeš sýtiť, že nám nebude nič chýbať. Prosíme ťa, Pane, aby si nás chránil pred každým zlom. Pred hladom, pred vojnou, pred nenávisťou. Prosíme ťa, Pane, aby si neustále nad nami bdiel. Aby si nás viedol k sebe, aby sme mali to práve poznanie živého Boha, ktorý je uprostred svojho ľudu.